Rád radíš druhým ľuďom? Prečo dávať radu nemusí byť vždy najlepším riešením? Teraz ti prezradím 4 najčastejšie dôvody. Keď radíš druhým ľuďom, poprvé, vytváraš ich závislosť na sebe samom, po druhé, znižuješ ich sebavedomie, po tretie, znižuješ ich vlastnú kreativitu a po štvrté, ponižuješ ich tým, že sa staviaš do role múdrejšieho, čo taktiež nevytvára najlepší efekt. Čo môže byť efektívnejším spôsobom pomoci ako radiť? No predsa položiť správnu otázku. Takú, ktorou ho privedieš k jeho vlastným riešeniam, pretože to, čo funguje tebe, nemusí fungovať aj druhým. Možno si teraz kladieš otázku, ako teda položiť tú správnu otázku? No, to je správna otázka. Tak sa to poď naučiť k nám a stan sa hrdinom svojho okolia. Všetky informácie nájdeš na www.powercoaching.sk.